John Basco zomrel po 4 dňoch strávených v špeciálnej cele v americkej väznici v Oklahome. Bol jedným z troch väzňov, ktorých zriadenci prevychovávali hudbou. Zviazali im ruky za chrbát a celé hodiny im nahlas púšťali detskú pieseň Baby Shark, ktorá je obdobou slovenského hitu Môj malý pes Bobby stále zle mi robí. V žalobe na dozorcov je uvedené, že pieseň pôsobila ako mučenie a prirovnávajú ju k heavy metalu, ktorý púšťali väzňom v Guantaname. To je to Baby Shark, Baby Shark, to je tá pieseň. No vidno, že aj tebe to trošku ako ublížilo. Ale mne by stačilo úplne dvakrát pustiť Maduár, Desmoda, alebo Jakubca, ja vykopím všetko, aj čo neviem, hneď okamžite. Ale našťastie ma nikdy nedržali, ani v zajatí, ani ma nemučili, ale raz som stál na pošte a pani predo mňou vyložila kabelu so 400 listami rôznej veľkosti. A to je to bolo. To je to isté. To je to isté. Rôzne veľkosti. No. Mne v tejto súvislosti taký vtip prišiel na úm. Asi si ho pamätáte aj vy, aj vy. Že ležal nejaký mladý muž dlhé roky v kóme. No, proste ťažko nejaké bol postihnutý, ležal v kóme. A zrazu sa prebral z tej komy po rokoch, tak tí šťastní rodičia napísali list Rytmusovi a tam znelo: zachránili ste nášmu synovi život. Keď v rádiu zaznela vaša pesnička, prebudil sa a išiel vypnúť to rádio. Bez urážky! Nech sa Rytmus na mňa nehnevá, lebo však tam mohol byť hociaký iný spevák. Akože to. Ale vybrala si Rytmus. Ja čo teda chcem povedať, nie je vôbec veselé, ale mi to prepáčte. Utrpenie je spojené aj u nás s piesňou. V roku 1952 11 nevinných ľudí odsúdili na smrť a išiel medzi nimi aj Vladimír Klementis a keď išiel pod šibenicu, tak spieval: zabili dvoch chlapcov bez viny, jeden bol kapusta a druhý ursiny. Prepáčte, že to teraz spomínam, ale 3. decembra je 70 rokov od tej udalosti a myslím si, že nemali by sme na to zabudnúť a že je to práve tu spomínam, tak to je dôležité. Je to dôležité. Sa môžeš rozlúčiť, Eni. Prosím. Tak, milí priatelia, lúčim sa s vami. Ale mne ešte napadol taký starý detský vtip s tým spevom. Ako poštár búcha na dvere operného speváka. Mám pre vás telegram. Áno, ja som v kúpeľni, som práve v kúpeľni. No rád, ja sa ponáhľam. Áno, už som vystúpil spod sprchy, ja sa utieram. No ale ponáhľajte sa, ja už musím to. Áno, už si dávam pitralón, A čo tam máte v tom telegrame? Zomrela ti mama, poštár. Tak, ale ja musím povedať, že ja som nevedel, že to je táto pesnička, to dobre, že si mi to pripomenul, Miško, ale že ja si pamätám zo svojho detstva zase, že ja som prežíval takéto múky občas, keď som chodil na ranné omše, ty mi to môžeš dosvedčiť, Olinka, keď si tiež chodievala, že na tých ranných väčšinou nebol organista. To znamenalo, že nikto nemal do tým ľuďom dať ten tón úvodný. Že sa chytíš, že v ktorej tónine to spievame. A teraz, čiže ak to nebolo, tak teraz sa malo začať spievať. A tak si videli, jak sa všetci začali zdesene pozerať, že kto začne, lebo ten nastavil. A teraz vždy taká babička vpredu tak spustila, že ale! A teraz a tí ostatní to začali dorovnávať. Jeden si myslel, že o potom vyššie treba, druhý, že o potom nižšie. A to bolo hrozné. To bolo. A ja som tam sedel, proste, že preboha, a toto akože dneska ešte pôjde aspoň 5-6 ďalších piesní. A pamätám sa, že táto naša pani, ona už není medzi živými, ale strašne som ju mal rád, lebo ona si potom na to našla taký spôsob, že keď začala zle, tak začala, že a potom, že tak si akože odkašľala, aby ich zastavila ešte raz a skúsila znovu. No akože zahrala to na ten kašel. A my sme potom, samozrejme, sme už trošku vyrástli, už boli takí väčší huncúti a beťári a sme ministrovali. Tak sme robili tým babičkám, no oni už
občas zle počuli, sme robili také proste na schváli. A v jednej pesničke sme im dokázali ich tak zmiasť, lebo je taká pesnička, to tiež možno vieš, že aleluja, chváľme Boha, Boha svojho. A my sme tam teda prišli, že Boha tvojho. A oni sa tak na to tie babky chytili, že oni dokonca, jak už boli v tom vnútornom oni, tak oni to aj prežívali, že to bolo aleluja, chváľme Boha. A jak išla táto fráza, Boha, a tak tvojho. Si aj to rukou zahromžili. Takže to bola taká naša malá msta za to, že sme to museli ako v detstve počuť. Ale inak ja som to mal rád. Ty skončíš na kríži, ale ja som to mal rád. My sme mali vždy organistu, ale raz prišiel aj opity. A ja som to tu už raz hovorila, ale to musím zopakovať. Pán farár povedal, Duchu Svätý, prídi k nám, a organista zahral, ja ti za klobúček.